Dámy a páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii poslancov Národnej rady Juraja Mišková a Martina Chrena na tému Privatizácia Telekomu ako za Dzurindu, tak za Fica. Slovo odovzdávam predsedovi strany Jurajovi Miškovovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Pán premiér Fico veľmi rád a často kritizoval pána Dzurindu za privatizáciu a vyhlasoval, že on sám nikdy privatizovať nebude. Aká je skutočnosť, to asi všetci poznáme. Vláda Roberta Fica stihla počas svojho druhého pôsobenia sprivatizovať štátne ropné rezervy, sprivatizovala železničné cargo neznámemu fondu z Malty a teraz ide sprivatizovať polovicu Telekomu vopred vybranému záujemcovi. Ak bol Mikuláš Dzurinda majstrom privatizácie, tak Robert Fico je jeho najlepším žiakom. A poviem prečo. Privatizácia Telekomu, alebo teda slovenských telekomunikácií, bola zbabraná už od samého začiatku. Ak si dobre pamätáte, musel kvôli nej odstúpiť vtedajší Dzurindov minister pošt, dopravy a telekomunikácií pán Gabriel Palacka a jeho štátny tajomník pán Kurej takisto, kvôli pochybeniam a porušeniam zákona pri výbere privatizačného poradcu, ktorým sa vtedy stala Deutsche Bank. Pri samotnom predaji slovenských telekomunikácií sa vyberalo z jedinej ponuky a to bola ponuka, ktorú predložil Deutsche Telekom. Bola podpísaná pre štát nevýhodná privatizačná zmluva, ktorá neumožňovala štátu nárokovať si na svoju časť zisku, teda dividendy. Ako to vyzerá dnes? Dnes je situácia, ak nie rovnaká, tak veľmi podobná a vláda pokračuje v babratskej privatizácii Telekomu. Privatizačným poradcom sa stali banky, ktoré majú blízko k nemeckému akcionárovi, banky JP Morgan a Citibank. Vybrané bez riadnej súťaže za podozrivých podmienok, čo sme aj v minulosti, ako si iste pamätáte, veľmi silno kritizovali. Opäť nebola uskutočnená žiadna riadna súťaž. Štát ide vyberať z jedinej ponuky, ktorú predložil prekvapujúco opäť Deutsche Telekom. Ide teda o kryštálovo čistý priamy predaj vybranému záujemcovi. Akurát s tým, že sa zahralo divadlo s burzou, vláda oklamala niekoľko tisíc ľudí, ktorí si chceli kúpiť akcie Telekomu na burze. A napokon to vláda aj tak strelí vopred dohodnutému záujemcovi, čiže Deutsche Telekomu. Je to však možno jeden malý rozdiel, kým pri spackanej Dzurindovej privatizácii odstúpil vtedajší minister a štátny tajomník, za nezvládnutú privatizáciu Ficovej vlády nepodal demisiu zatiaľ nikto. Dámy a páni, vláda vytvárala po celý čas iba dymovú clonu transparentnosti, keď sa tvárili, že idú predávať cez burzu a my sme ich ako opozícia za to oceňovali. A oni sa zatiaľ potichučky, poza bučky dohodli s nemeckým akcionárom na predaji a pravdepodobne aj na cene. Slovenská občianska koalícia preto vyzýva vládu, vyzýva premiéra, aby okamžite zastavili predaj Telekomu vopred dohodnutému záujemcovi, zverejnili všetky informácie týkajúce sa doterajšieho priebehu privatizácie, vyvodili prípadnú politickú zodpovednosť za nezvládnutý postup pri predaji cez burzu a urobili novú, transparentnú súťaž, v ktorej umožnia podať ponuky aj iným záujemcom, ako je Deutsche Telekom. Dámy a páni, ak chce pán Fico dokázať, že nepôjde v šľapajách pána Dzurindu, nemá inú možnosť, ako zastaviť privatizáciu Telekomu. Lebo v opačnom prípade stráca morálne právo kritizovať Dzurindu za jeho privatizáciu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Postup, akým vláda Roberta Fica pripravila privatizáciu Slovak Telekomu, je nielen netransparentný, ten najnetransparentnejší možný, ale zároveň je pre Slovensko aj nevýhodný. Chcel by som na začiatok uviesť 3 body, nad ktorými sa treba pozastaviť a potom zdôvodniť, prečo takýto predaj priamo Deutsche Telekomu dokonca poškodí Slovensko.
Prvým bodom je, že si musíme uvedomiť to, že zrušenie predaja cez burzu znamená najnetransparentnejšiu formu privatizácie, ale zároveň znamená aj to, že vláda Roberta Fica nás všetkých oklamala. Vláda Roberta Fica totiž sľubovala, že vykoná tzv. Dual track. Okrem toho, že bude akcie ponúkať na burze, že bude hľadať aj strategických investorov. Toto sa však nestalo. Stal sa pravý opak. My máme informácie, že boli záujemcovia, ktorí mali záujem, ďalší iní strategickí investori, dostať sa do datacentra k dátam o Slovak Telekome, aby mohli zvážiť predloženie ponuky, ale toto im nebolo umožnené. Slovak Telekom nedovolil žiadnemu inému záujemcovi, aby si mohol naštudovať dáta o tejto firme a aby mohol podať serióznu ponuku. Druhý bod, ktorý si musíme uvedomiť, je, že Slovak Telekom má dnes na účtoch vo veľmi likvidných prostriedkoch, v podstate v hotovosti, takmer 650 miliónov eur. To je obrovská suma peňazí. Slovak Telekom je výnimočný podnik, má nulový dlh a má na účtoch zhruba 650 miliónov eur. Toto sú peniaze, na polovicu ktorých má nárok Slovenská republika, ale Deutsche Telekom ako akcionár nás k ním nikdy nepustil. Stal sa pravý opak. Ak si prečítate aktuálnu výročnú správu Slovak Telekomu, tak zistíte, že Slovak Telekom v minulom roku požičal svojej nemeckej matke 150 miliónov eur za úrok 0,18%, čiže takmer za nič. Umožnil Slovak Telekom aj slovenskej vláde ako polovičnému akcionárovi dostať sa k takejto lacnej pôžičke? Nie. Slovenskej vláde neumožnili prístup k tejto hotovosti, ba práve stal sa pravý opak. Slovak Telekom má zároveň nakúpené štátne dlhopisy za 171 miliónov eur, za ktoré mu štát musí platiť úrok 3 až 4% ročne. Čiže zatiaľ, čo svojej nemeckej matke posiela Slovak Telekom peniaze takmer za facku, slovenskej vláde ich požičiava niekoľkonásobne drahšie. A to ma privádza k tretiemu bodu. Keď hovoríme, že vyberieme vopred bez súťaže jedného jediného záujemcu, a to je Deutsche Telekom, tak by sme si mali uvedomiť, že Deutsche Telekom je práve podnik, ktorý roky konal v rozpore s dobrými mravmi a konal proti záujmom Slovenskej republiky. Odmietal vyplatiť našej vláde dividendy, na ktoré má nárok, odmietal požičať našej vláde peniaze, ktoré naopak za smiešný úrok požičiaval svojej matke do Nemecka. Toto by sme mali brať do úvahy pri tom, keď sa budeme rozhodovať, komu ako štát predáme akcie Slovak Telekomu. No a teraz okrem toho, že je ten proces netransparentný, tvrdíme aj to, že predaj zvyšku akcií priamo Deutsche Telekomu poškodí Slovenskú republiku. A poškodí ju 3 rôznymi spôsobmi. Poprvé, treba si uvedomiť, že keď akcie Slovak Telekomu kúpi nemecký Deutsche Telekom, začne významná konsolidácia tohto podniku. Centralizuje sa manažment, centralizujú sa nákupy, centralizujú sa všetky činnosti. Kedysi mal Slovak Telekom 14 000 zamestnancov. Dnes ich má vyše 3 000 a my vieme, že existuje oficiálny plán, ak Deutsche Telekom kúpi zvyšok Slovak Telekomu, prepustiť ďalších 2000 ľudí. To znamená, predaj zvyšného podielu štátu v Slovak Telekome nemeckému akcionárovi bude znamenať, že bude prepustených viac ako 2000 ľudí. To sú oficiálne plány spoločnosti. Len toto bude znamenať zvýšené výdavky štátu zhruba 10 až 20 miliónov eur, ktoré by mali byť započítané, keď budeme zvažovať výhodnosť ponuky nemeckého akcionára. Po druhé, Slovak Telekom je dnes 3. najväčším platiteľom dane z príjmu na Slovensku. Podľa údajov Ministerstva financií v minulom roku zaplatil na dani z príjmov 46 miliónov eur. Dá sa očakávať a je veľmi pravdepodobné, je to bežné z podobných transakcií, že v momente, keď sa Deutsche Telekom stane jediným vlastníkom Slovak Telekomu, tak začne takisto konsolidovať a presúvať aj zisky zo Slovenska do Nemecka a bude uprednostňovať platenie daní v Nemecku. Čiže dá sa očakávať, že štát začne vyberať na daniach o ďalších 10 až 20 miliónov eur menej po tom, čo sa Deutsche Telekom stane jediným vlastníkom Slovak Telekomu. No a po tretie, Slovak Telekom je podnikom, ktorý dáva slovenským firmám na Slovensku významné zákazky. Len CAPEX, kapitálové výdavky Slovak Telekomu sú dnes na úrovni zhruba 100 miliónov eur ročne. Ďalšie desiatky miliónov platí Slovak Telekom za rôzne firmy. My už dnes s úplnou istotou vieme, že keď sa Deutsche Telekom stane jediným vlastníkom Slovak Telekomu, tak veľká časť týchto výdavkov sa opäť centralizuje a presunie do Nemecka.
odstránia sa niekoľké vrstvy manažmentu, centralizujú sa nákupy a slovenské firmy prídu o zákazky opäť rádovo v desiatkách miliónov eur, čo sa odrazí aj na zníženom výbere DPH. Inými slovami, ak vláda vyberie Deutsche Telekom v najnetransparentnejšou možnou formou, priamym predajom, ako jediného kupujúceho pre naše akcie v tomto podniku, tak Slovensko nie len, že stratí nárok na polovicu z tých 650 miliónov, ktoré v tom podniku sú, v hotovostnej podobe, ale zároveň prídeme o 2000 pracovných miest a stratíme desiatky miliónov eur každý rok na daniach, na dani z príjmov a na dani z pridanej hodnoty. Zároveň desiatky slovenských firiem stratia zákazky, ktoré sa presunú do zahraničia. Už dnes napríklad Slovak Telekom kupuje služby HR ľudských zdrojov z Rumunska a tento outsourcing bude ďalej pokračovať, keď vláda nebude mať nohu vo dverách. Tvrdíme preto, že Robert Fico by mal okamžite zastaviť privatizáciu Slovak Telekomu a že ponuka, o ktorej sa hovorí od Deutsche Telekomu, je pre Slovensko nevýhodná, keď vezmeme do úvahy všetky ostatné dôsledky, ako je hromadné prepušťanie 2000 ľudí a ako je strata na výbere daní na Slovensku. Nech sa páči, dámy a páni, priestor pre vaše otázky. Oravová teatri. Pán Miško, vy ste hovorili o tom, čo všetko vlastne žiadate, zastaviť predaje, informácie, vyvodenie zodpovednosti. Skúsme možno politicky, voči komu by mal vyvodiť zodpovednosť za tento predaj predseda vlády? No, ja vlastne neviem, kto celý tento proces riadil, pretože za vlády Ivety Radičovej to bolo ministerstvo hospodárstva, ale podľa informácií, ktoré mám, tak jednoducho minister hospodárstva, už tam boli dvaja, momentálne nie je žiaden, respektíve zastupujúci minister hospodárstva, pán Kažimír. Minister hospodárstva neriadil celý tento proces, ako si to prešlo na Fond národného majetku. To znamená, že koho teraz bude, ja neviem, pán premiér odvolávať alebo od koho bude vyžadovať demisiu, či to bude predseda Fondu národného majetku. Privatizačného poradcu vyberal štátny tajomník pán Vazil Hudák, štátny tajomník na ministerstve financií. To znamená, že zodpovednosť za výber tohto poradcu má štátny tajomník ministerstva financií. Predaj riadil Fond národného majetku. No, je okolo toho toľko hmly, toľko nejasností, toľko netransparentnosti okolo celej tejto privatizácie, že aj vyvodzovanie politickej zodpovednosti bude zrejme náročné, pretože ja v tejto chvíli naozaj nepoznám konkrétne zodpovedného človeka za celý proces privatizácie, pretože ministrov hospodárstva už nemáme, ktorých by sme mohli volať na zodpovednosť. Máme ministra financií, ktorý zastupuje ministra hospodárstva, čiže s najväčšou pravdepodobnosťou minister financií bude ten, ktorý by mal prijať politickú zodpovednosť. Ešte jedna skôr technická otázka. Ak by bol ten najoptimistickejší scenár a všetky tie podmienky, ktoré ste vlastne dali, boli naplnené, dá sa to stihnúť v akom reálnom čase? Ja nechcem špekulovať, koniec koncov to nie je náš plán, to je v podstate plán, ktorý si dala vláda Roberta Fica. Oni sa zaviazali v memorande, ktoré podpísali so spoločnosťou Deutsche Telekom na takzvanom dual tracku, ktorý spomínal kolega poslanec Chren. To znamená, že ono to malo ísť dvojkolajne, to znamená jedna koľaj bola predaj cez burzu a druhá koľaj, ktorou to malo ísť, bol priamy predaj, respektíve súťaž, ktorá by vygenerovala možno nejakého priameho záujemcu, ale bola by to súťaž. To znamená, že nebol by to jeden záujemca, ako je to v tomto prípade, ale otvoril by sa priestor pre ďalších záujemcov, ktorí by mohli predložiť ponuku a vláda by potom vyberala z dvoch ponúk. To znamená cena, ktorú vygeneruje burza, alebo priamy predaj v súťaži. Ale to sa neudialo. Udialo sa iba to, že sa rozbehla burza, ktorá v hodine 12. sa zastavila a odrazu sa zjavil jeden vybraný záujemca, ktorému to vláda ide predať. No, nehnevajte sa na mňa, ale čo sú toto zámoresy, veď to je, ja neviem, ja si myslím dokonca, že to je možno horšie ako Dzurinda, že to je možno Mečiar. Som možno k tomuto len dodal toľko, že toto sa naozaj ešte nikdy nestalo. Reálne pýtajte sa ako novinári a zistíte, že nikoho nevpustili do datacentra. Čiže žiadna súťaž nebola. Žiaden iný strategický investor, aj keby chcel byť, a my vieme, že boli firmy, ktoré mali záujem, nebolo im umožnené načítať si dáta o Slovak Telekome a tým pádom im bolo vôbec nemožnené podať akúkoľvek relevantnú ponuku.
na kúpu týchto akcií. A nebavíme sa o malej sume. Keď si spomeniete na kauzu CT z jesene minulého roka, kde odstúpil predseda parlamentu, bola odvolaná ministerka zdravotníctva, tak toto je kauza na úrovni 1000 CT-čiek. 1000-násobne väčšia. Preto vyzývame Roberta Fica. Jediný spôsob, ako zastaviť túto krádež na Slovensku, ktorá je navyše nevýhodná, ako som zdôvodnil z dôvodu toho prepúšťania straty na daniach, je naozaj zastaviť okamžite privatizáciu a až do volieb s ňou takýmto spôsobom nepokračovať. Mimochodom, to rozhodnutie, ktoré urobil minister financií, má aj svoje dôsledky, pretože z privatizačných dokumentov vyplýva, že keď sa raz IPO zastaví, uvedenie na burzu, tak ďalšie 2 roky sa nesmie uskutočniť. To znamená, my sme na ďalšie 2 roky, aj keby sa privatizácia zastavila, znemožnili privatizovať zvyšný podiel štátu v Slovak Telekome tým jediným možným transparentným spôsobom cez burzu. Ešte nejaké otázky? Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem vám veľmi pekne za vašu účasť a prajem vám pekný deň. Ďakujeme. Dovidenia.